Podmienenosť predaja cez systém Salmo je predaj so skladovým stavom, teda predaj tzv. Cez kódy. V ďalšom videu bude ukázané, ako predávať bez kódov a tento s kódmi. Spočíva to v tom, že vstúpite do záložky produkty v SESTke a pridáte produkt. Následne zadáte nejaký produkt, tričko. Koľko máme kusov? Aká je cena? Tu sa generuje kód, ktorý zákazníci neskôr budú musieť zadávať. Takže zadáme nejaký jednoduchý alebo necháme Selmo 1 tak, ako je teraz. Ak máme varianty tohto produktu, treba ich tu špecifikovať. A zadáme, že ESEK mám 3, 5 a 2, rovnako by to bolo s farebnou verziou biela, čierna, zelená napríklad, ale teraz mám veľkosti a to budú vpravo kódy, ktoré zákazníci budú musieť zadávať. Už vysvetľujem, klikneme uložiť. A v tomto momente tento kód, tento produkt začne fungovať na celom vašom profile. Teda kdekoľvek zákazník zadá tieto kódy, Selmo 1, Selmo 1 alebo Selmo 1L, tak Selmo okamžite zareaguje a pošle zhrnutie zákazníkovi plus, tu vám bude kontrolovať skladové stavy. Teda tak, skopírujem si tento kód Selmo 1 a predpokladajme, že toto je váš obchod. A teraz kdekoľvek, na akomkoľvek príspevku, ak zákazník zanechá kód, tak Selmo okamžite zareaguje, automaticky pošle zhrnutie zákazníkovi na Messengeri. Navyše, ak obnovím, zákazník dostal takú odpoveď na svoj komentár. Ak by už tento produkt nebol na sklade, bola by tu tiež taká informácia. Ak zákazník zadá kód tu, tak tiež Selmo zareaguje a okamžite im pošle zhrnutie tu na Messengeri. Neskôr si pozrieme, ako to vyzerá v tomto košíku, ale celkovo takto vyzerá vedenie predaja cez skladové stavy. Pridáte si všetky produkty, generujú sa tu kódy a automaticky zákazníci kdekoľvek to zadajú, netreba to nikde spájať, okamžite tieto kódy začnú fungovať. Okamžite vidno, že skladové stavy sa nám tiež znížili. EMEK bolo 5, teraz sú 3. Samozrejme, neskôr máme aj rezervný zoznam. Ak sa skladový stav vyčerpá, zákazníci sa tu budú zapisovať. Ak chceme predávať, teda skontrolovať predaj z celého dňa, stačí vstúpiť tu do SESTky a kúpené a tu sledujeme predaj z daného dňa. Kto, čo kúpil a tak ďalej. Môžeme tiež zadať nejaké konkrétne obdobie, ale môžeme aj z konkrétneho dňa, napríklad dnes. Áno, rovnako tu máme zhrnutie, koľko kusov, koľko nákladov, koľko sme zarobili daného dňa. Rovnako tu môžeme vygenerovať taký dokument, ktorý ukazuje všetko, čo kto kúpil. PDF, Excel, tu záleží na vás. Ale ako hovorím, zadáme si produkt na skladový stav s variantmi prípadne tu a od tohto momentu tento kód začne fungovať na celom vašom profile. Selmo 2 v tomto príklade, pretože nemá varianty. A to je všetko, čo sa týka predaja so skladovými stavmi.